toto som ja. No a toto sú najhoršie reštaurácie na Česku a Slovensku, ktoré dneska otestujem a ohodnotím. Takže si pozrieť toto video do konca, no a poďme na to. Poďme si pozrieť recenzie pre reštauráciu, ktorú za chvíľu navštívim. Jedlo by som neohodnotil dobre. Vypražené jedlá boli fajn, ale cítil som olej na jazyku. Je naozaj zaujímavé. No a ďalšia recenzia je takáto. Otrasná skúsenosť. Jedlo bolo studené a mal som v ňom vlas. Neodporúčam. OK guys, nič mi nezostáva, než to ísť overiť. Takže ako ste si už mohli všimnúť, nachádzam sa v reštaurácii, ktorá funguje ako all you can eat, no a hneď na prvý pohľad to tu vyzerá naozaj dobre, no a poďme si nabrať nejaké jedlo. Na výber mám z niekoľkých jedál, no ale ja si schválne vyberiem niečo z vyprážané, ako bolo napísané v tej recenzii. Takže si tu najprv dám palacinky, jo, začneme sladkým. Nabral som si takéto jedlo, priznám sa, nevyzerá to vôbec lákavo. No ale aj napriek tomu to jedlo chutilo naozaj dobre, takže si nemám na čo sťažovať. No a následne ako som dojedol, som sa presunul na záchody, pretože som aj to chcel čeknúť. OK, actually to tu všetko vyzerá legálne, jo, akorát je to trochu bordel, ale to je asi na všetkých takýchto záchodoch. No a teraz okamih pravdy, ako vyzerá samotný záchod. Celkový dojem z tejto reštaurácie mám naozaj príjemný, pretože mám ešte samotný majiteľ tejto reštaurácii mi ponúkol čaj, jo, zadarmo. Takže naozaj som sa dobre najedol a preto dávam tejto reštaurácii 8 bodov z 10. No a na ďalšiu reštauráciu som sa presunul na Moravu. Akurát to som ešte nevedel, že sa mi stane naozaj veľký fail. OK, takže nachádzam sa tuto v reštaurácii, akurát máme naozaj problém. A to, že tu žiadny personál absolútne nie je, žiadny kuchár, je tu proste len otvorená reštaurácia, čo je divné, pretože je už 12 hodín, no a o takomto čase by tu mal byť naozaj veľa ľudí. Takže mi bohužiaľ nezostalo nič iné, než stadiaľ odísť. A ak by si chcel ďalší diel, daj odber a like na toto video, no a zatiaľ čau.